Zdravím vás, priatelia. Vítam vás pri ďalšom našom videu. No a dnes sa spolu pozrieme do Chockých vrchov, a to konkrétne na ich najvyšší vrchol, na Veľký Choč. Začínali sme v obci Valaská Dubová, ktorá sa nachádza neďaleko Ružomberku, skade pokračujeme po Modrej na Strednú Poľanu. Tak vidíme sa tam. Poďme na to. Blížime sa k nášmu prvému cieľu, k Strednej Poľane. Zabralo to nejakú hodinku a pol, tak poďme sa sem pozrieť. Ďalej pokračujeme po zelenej. Smer Veľký Choč. Za nami sa ukazuje krásna inverzia, takže nakoniec to počasíčko krásne vyšlo. Nádherné. Hopa. Od Strednej Poľany nám to trvalo hore nejakú hodinku. Tak a dosiahli sme vrchol Veľkého Choču, 1611 metrov nad morom. No a máme krásnu inverziu a krásny výhľad na Vysoké Tatry. A za nami krásne vidno Veľký Rosutec, čiže Malú Fatru. Nádhera. Takže vraciame sa naspäť dole na Poľanu, ale ideme teraz po Červenej zimnou cestou. You.
dnešnej túre môžeme povedať, že sa nečudujeme tomu, že krása veľkého Ochoča inšpirovala aj mnohé významné diela umelcov. No a ten výstup dnes určite stál za to a bola to krásna túra. A oplatilo sa sem dnes prísť a ešte sme vychytali takú krásnu inverziu, ktorá už momentálne nie je až taká, ale na začiatku to bolo super. Takže treba ísť skoro ráno. Wake up early. Máme tu pomaly záver nášho dnešného výletu a koniec tohto videa. Tak sa pozrieme ešte na našu trasu na mape. Začínali sme v Valašskej Dubovej. Celá trasa má okolo 9 km. Celkovo časovo zaberie okolo 4,5 hodiny. Nejaké 3 hodinky to trvá cesta hore na vrchol. Dosiahli sme celkové prevýšenie cez 900 metrov. Ak sa ti toto video páčilo, tak nás môžeš podporiť svojim lajkom alebo odberom a vidíme sa zase na ďalších krásnych miestach. Tak ahoj!